V uplynulých dňoch navštívili gymnázium Františka Víťazoslava Sasinka študenti z holandského Assenu. Na Slovensku zavítali v rámci výmenného pobytu, ktorý Skalické gymnázium každoročne usporadúva. Druhý deň výmenného pobytu bol pre holandských študentov pripravený zaujímavý program. Okrem pripravených prezentácií o Slovensku si prezreli priestory gymnázia a skúsili si tradičné tance zo Záhoria. Popoludní sa v rámci pripravenej hry zoznámili s naším mestom. Ako prebieha výmenný pobyt na Slovensku? Výmenný pobyt začal včera, kedy holandskí študenti pricestovali vo večerných hodinách a zatiaľ musím povedať, že prebieha všetko hladko podľa našich predstav. Ideme podľa programu, ktorý sme si spoločne so študentami pripravili a dúfame, že aj to počasie nám trochu bude prijať, aj keď predpovede nie sú až také priaznivé, ale predsa len dúfame, že im budeme mať možnosť ukázať niečo zo Slovenska. Čo je cieľom výmenných pobytov s holandskou školou? Cieľom je v prvom rade poznať kultúru danej krajiny, v tomto prípade Holandska. Študenti majú možnosť vlastne tú kultúru zažiť znútra, tak povediac, pretože sú ubytovaní v rodinách, nie niekde na hoteli, takže majú vlastne priamy kontakt s Holandianmi, ktorým tú kultúru môžu predstaviť. A samozrejme cieľom je naučiť sa a zdokonaliť sa teda v anglickom jazyku, keďže celá výmena prebieha v angličtine. Prečo ste sa rozhodli zapojiť do výmenného pobytu? Pretože to vyzerá ako naozaj zábavný zážitok. Áno, je to naozaj zábava. Všetkým sa to páči. Rozhodol som sa tam ísť, pretože som chcel vidieť Holandsko, lebo som tam ešte nikedy nebol. A je to akoby skúsenosť do života. Žiť v inačej rodine, v inačej kultúre, naučiť sa inačím zvykom. Boli ste už niekedy na Slovensku, alebo ste tu poprvýkrát? Som tu poprvýkrát. Áno, tiež prvýkrát. Chceli by ste navštíviť Slovensko opätovne? Zatiaľ neviem. Uvidím v nasledujúcich dňoch. Možno, ak tu bude sneh, ešte to navštívim. Ako sa vám zatiaľ v Skalici páči? Je tu pekné. Máte tu naozaj pekný kostol, takže je to tu skvelé.